Korona spôsobila krízu naprieč takmer všetkými priemyselnými odvetviami a mnohí podnikatelia sú nútení chytať sa každej dostupnej pomoci. O tom, ako počas tohto ťažkého obdobia udržať svoj biznis nad vodou, sa porozprávam s odbornou koordinátorkou Slovak Business Agency Katarínou Rod-Nevedalovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Predstavme si na úvod vašu organizáciu. Ďakujem vám pekne za pozvanie a za to, že môžeme prezentovať prácu našej agentúry národnej. Slovak Business Agency je vlastne národná agentúra pre podporu malého a stredného podnikania, ktorá je tu už veľmi dlho na Slovensku. Vznikla v roku 1993 a vlastne našimi takými otcami, zakladateľmi je Ministerstvo hospodárstva, Združenie podnikateľov Slovenska a Slovenský živnostenský zväz. Ale nie sme takou úplne štátnou alebo neštátnou inštitúciou, sme takým zvláštnym hybridom, čiže zastupujeme viac menej zastupujeme záujmy podnikateľov a snažíme sa podporovať podnikateľské prostredie na Slovensku, ale hlavne teda malých a stredných podnikateľov, ktorých je na Slovensku najväčšia časť zo všetkého počtu, ktorý máme. Za akými problémami za vami chodia za uplynulé obdobie najviac podnikatelia? Ak sa teda budeme rozprávať o korone? O korone, tak určite je to tak klasicky, ako to, čo všetci vnímame, že podnikatelia majú veľký problém s tým, že nevieme, čo sa stane, čiže majú takú ako keby neistotu, nevieme, dokedy tu korona bude. Takisto s tým spôsobené obmedzenie služieb, alebo nákupov, alebo vlastne toho podnikateľského prostredia, čiže nevieme, dokedy na čo sa máme pripraviť. Druhou takou najväčšou vecou je, keďže je korona, tak podnikatelia nevedia úplne zabezpečiť ako keby svoje financie, alebo teda potrebujú s tým trošku pomôcť, nevedia, na čo sa majú pripraviť. Niektorí podnikatelia majú veľké problémy, čiže zabezpečenie cashflow a takého jednoduchého fungovania podnikateľského prostredia na Slovensku je trošku problematickejšie, takže prichádzajú vlastne najviac asi s takými radami, čo urobiť, ako si s tým poradiť a akým spôsobom sa ďalej nejak uberať. Vychádzajú niektoré z problémov podnikateľov počas koronakrízy aj možno z obdobia pred koronou, keď ešte kríza nebola, a z toho, že robili isté chyby? Tak ako sa vraví, kto robí aj chyby, tak samozrejme je určité percento podnikateľov, ktorí potrebujú poradiť v tom, ako možno zmeniť alebo prispôsobiť svoje podnikanie, ale nielen kvôli korone, ale aj kvôli takým zmenám, ktoré sa momentálne dejú. Uh-huh. Všimli sme si napríklad možno na Slovensku, že vďaka korone, alebo teda aj v súčasnom období sa viac prechádza na online, čiže napríklad niektorí podnikatelia potrebujú poradiť s tým, že predávajú nejaký produkt, nemôžu mať otvorenú svoju predajňu, čo urobiť. Tak napríklad jedna z takých pomocí, ktorú my poskytujeme, je aj pomoc podnikateľom, ako prejsť do online priestoru, ako zabezpečiť ďalšie svoje dodávky alebo svoje odberateľov a ďalej svoje služby a produkty ponúkať. Čiže doteraz vlastne možno niektoré časti svojich služieb akoby zanedbávali a kvôli korone sú nútení objavovať akoby sami seba. Je táto invenčnosť podľa vás aj možno pozitívom koronakrízy? V takom nadnesenom slova zmysle, pomôže tá korona do budúcnosti podnikateľom, aby boli pripravenejší na takéto krízové situácie? Myslím si, že áno. Zatiaľ nemáme úplne relevantné dáta, pretože korona tu stále je, takže uvidíme, keď sa všetko skončí a ako to budeme vedieť vyhodnotiť. Ale myslím si, že z toho, čo vnímame, tak podnikatelia objavujú také nové možnosti, o ktorých sme možno nevedeli. Dnes je napríklad v Bratislave oveľa viac využívaná služba donášky jedla alebo rôznych potravín. Čiže napríklad sa nám posilnili služby, ktoré robia dodávateľov, čiže nejaké služby, ktoré majú kuriérov. Mm-hmm. A trošku sa nám utlmili niektoré iné služby. Ale vidíme, že podnikatelia ako napríklad taxi služby v Bratislave v takom najväčšom píku korony sa pretransformovali, keďže nemohli voziť ľudí a začali napríklad voziť tovary. Čiže vidíme, že sa tie služby alebo tí podnikatelia aj v Bratislavskom kraji sa transformujú a prispôsobujú sa tým novým možnostiam, ktoré majú. Do akej miery je podľa vás dobré spoliehať sa na štátnu pomoc a do akej miery by sa mal podnikateľ snažiť vynájsť sa sám? Existuje vôbec nejaká hranica? Tak určite by to mal byť taký nejaký hybrid. Štát by mal zabezpečiť podnikateľom prostredie, aby vedeli, čo ich čaká. Čiže aby legislatíva nebola veľmi často menená, aby vedeli, mali nejakú právnu istotu, čo môžu, čo nemôžu a aká možnosť pomoci pre nich je. Ale samozrejme, podnikanie je v prvom rade súťaž. Čiže každý podnikateľ by mal mať nejaký dobrý plán, mal by vedieť, že to, v čom podniká, má nejakú relevanciu, má naozaj šancu na úspech. Čiže je to taká kombinácia toho všetkého, ale štát by sa mal snažiť podporovať podnikateľské prostredie. A to je vlastne jedným z cieľom našej agentúry. My hovoríme dlhodobo, že také podnikateľské prostredie, ktoré bude predvídateľné, kde nebudeme mať veľkú podnikateľskú záťaž daňovú pre podnikateľov a odvodovú, tak vtedy to podnikanie možno na Slovensku viacej prosperovať. Čiže je to taký hybrid všetkého spolu.
Akým spôsobom môžu podnikatelia získať napríklad nejaké financie prostredníctvom Slovak Business Agency? Slovak Business Agency sa nešpecializuje len na financovanie. My viac podnikateľom poskytujeme služby, ktoré sú bezodplatné. Nemáme radi výraz zadarmo, ale sú bezodplatné, čiže dostanú ich naši podnikatelia, keď prídu k nám a požiadajú o ne a nemusia za ne platiť. Ale samozrejme máme aj časť takých finančných služieb ako mikropôžičky, ktoré poskytujeme podnikateľom na Slovensku, samozrejme malým a stredným podnikom od 2500 eur až do 50 tisíc, ktoré majú zvýhodnené financovanie oproti bankovému sektoru, kde je to trošku rýchlejšie, ako to prebieha v bankách, aby sme sa snažili tých podnikateľov podporiť. Napríklad môžu si za ne kúpiť nejaké špeciálne vybavenie, ktoré potrebujú. Aj teraz v korone môžu zabezpečiť svoju výrobu, ale musí si dať pozor, aby to, na čo si žiadajú, naozaj vo svojej firme aj použili. A potom im vlastne do 4 rokov tieto pôžičky, mikropôžičky splatia. Potom máme aj samozrejme služby rizikového kapitálu, ktoré poskytujeme, ale to je na našich špecialistov, ktorí to vedia lepšie vysvetliť a samozrejme treba sa prispýtať. A samozrejme tie nefinančné služby, ktorých máme oveľa viac. Tak sa porozprávajme o nich, lebo vidím, že na to ste nabudená. Áno, je to trošku taký, my sme na to veľmi hrdí, čo všetko podnikateľom, aj nepodnikateľom na Slovensku podporujeme a čo vlastne im ponúkame. Máme vytvorené ako Slovenská agentúra pre podporu malého stredného podnikania Slovak Business Agency. Máme v každom krajskom meste na Slovensku Národné podnikateľské centrum. Všetci si vedia nájsť naše služby na takej webovej stránke Národné podnikateľské centrum, čiže mpc.sk. A kde nájdu presne aj ponuku rôznych školení, seminárov, podujatí, poradenstva. Čiže my sa špecializujeme vlastne na také podporné služby pre podnikateľov. Môžeme si to napríklad zhrnúť tak, že máme človeka na začiatku, ktorý chce podnikať, ale nevie teda, či ten jeho nápad je dostatočne dobrý, či sa má pustiť do podnikania alebo nie. My hovoríme určite, že áno. Čiže ten, kto chce napríklad začať podnikať, môže si nájsť typy služieb, ktoré sú pre neho vhodné. My máme špeciálnych expertov, máme mentorov, ktorí tohto mladého podnikateľa si vezmú k sebe, ktorí mu pozrú vlastne ten jeho nejaký podnikateľský nápad, pomôžu mu vytvoriť business plán. Máme na to špeciálny akcelerátor, kde títo podnikatelia môžu dostať tieto služby. Máme napríklad pre začínajúcich podnikateľov alebo pre takých, ktorí chcú podnikať, máme špeciálne tzv. Creative Point, čo je miesto, kde si napríklad môžu vyrobiť svoj prototyp, ak chcú niečo špeciálne vyrábať. Máme tam 3D tlačiarne, skenery, špeciálne prístroje, ktoré pomôžu mu napríklad tento prototyp vytvoriť alebo naskenovať, alebo urobiť, pripraviť, aby vedel, či to je niečo, čo sa možno dá vyrobiť, čo sa môže ďalej ponúkať. Pomôžeme tomuto človeku vlastne vytvoriť si ten svoj biznis. Potom sa stane mladým podnikateľom a zase mladým podnikateľom ponúkame ďalšie služby, ako je poradenstvo, môže byť krátkodobého, dlhodobého charakteru, rôzne vzdelávacie aktivity. Takisto ponúkame kurzy podnikateľských zručností pre ľudí, ktorí rozmýšľajú nad podnikaním. A potom, keď sa napríklad dostane do nejakých problémov rôzneho charakteru, tak samozrejme sa snažíme pomôcť týmto ľuďom, podnikateľom, aby zvládli tieto ťažké obdobie, ako napríklad aj v korone, keď máme rôzne školenia. Dnes viac prechádzame samozrejme do online priestoru, ako do takého fyzického kontaktu. Ale máme teda rôzne vzdelávacie školenia, potom napríklad, ak jeho problémy môžu byť rôzneho charakteru. Napríklad sa mu nedarí predať ten produkt, pretože nemá dostatočne dobrý marketing. Tak máme špecialistov, ktorí mu práve pomôžu nejak nájsť tú cestu marketingovým spôsobom, vyriešiť jeho problém, čiže zlepšenie jeho prezentácie. Potom môžeme napríklad podnikateľ problém v tom, že má nejak nefungujúci kolektív alebo nejak zle nastavené procesy, tak máme ďalšiu službu, keď môže prísť k nám. My mu dáme špeciálny školiteľ a vytvoríme mu taký team building, kde tie jeho ľudia si sadnú s našimi expertmi a skúsia vyriešiť tento problém sami a vlastne ďalej lepšie tá firma môže podnikať a ďalej môže fungovať. Ja mám taký pocit, že by sme sa mohli rozprávať až do zajtra o všetkých týchto možnostiach, ktoré môžu u vás podnikatelia využiť, ale určite ich nájdú aj na vašich stránkach. Áno. Každopádne nielen podnikateľom, ale aj nepodnikateľom poskytujete pomoc. A čo je vlastne tá hranica, ten rozdiel, kto už je podnikateľ a kto je ešte nepodnikateľ, lebo často je to o tom, že nepodnikateľ príde za vami a vlastne chce podnikať. Áno, tak samozrejme rozdiel je v tom, že je zapísaný v nejakom registri ako podnikateľ, čiže tým ľuďom sa stáva podnikateľom. Ale
pre nás je každý človek, ktorý sa zamýšľa alebo chce podnikať alebo podniká zaujímavým klientom. Čiže vieme v podstate pomôcť, dá sa povedať, že takmer každému, kto príde a chce sa spýtať, či už príde do nášho národného podnikateľského centra v každom meste, takisto aj v Bratislave samozrejme, alebo teda sa obráti na nás online, čiže môže si cez nejaké dotazníky alebo cez e-mail nájsť na nás kontakt a vlastne spýtať sa na to, čo by chcel. A možno dôležité je povedať, keď ste sa pýtali na to, čo podnikatelia možno využívajú alebo menej využívajú. My máme takisto veľmi široké portfólio služieb, ktoré dnes ponúkať nemôžeme, ako sú napríklad medzinárodné odborné podujatia, kde našim podnikateľom pomáhame vycestovať a vlastne prezentovať svoju značku alebo aj Slovensko zahraničí. Máme rôzny charakter od takej návštevy nejakej konferencie, kde vlastne podnikateľi hradíme celú cestu, až po napríklad stánok na nejakom veľkom podujatí, kde mu zaplatíme vlastne celé vystavovanie a celú jeho cestu pre neho a pre jeho tým, aby mohol prezentovať svoje výrobky. Ale bohužiaľ, kvôli korone je toto trošku obmedzené. Áno, korona toho obmedzila naozaj množstvo a myslím si, že problémom dnes pre nových podnikateľov alebo pre tých, ktorí by chceli začať, je aj tá motivácia. A do toho sa ešte dostáva taký ten jeden starodávny problém, že každý si povie, no tento nápad už niekto vymyslel. Mne už sa neoplatí vlastne začínať. Na čo by som to robil? Tak skúsme takto na záver nášho rozhovoru práve motivovať začínajúcich podnikateľov, prečo sa oplatí. A či by vôbec mali začať v takomto ťažkom období, ak sú si istí tou svojou ideou? Určite každý nápad stojí za zváženie. Aj keď máte pocit, že to, čo chcete vyrobiť alebo v čom chcete podnikať, už niekto vymyslel, možno práve váš nápad je viac inovatívny. Budeme veľmi radi, ak prídete k nám a porozprávate sa s nami, pretože naozaj máme veľmi veľké kvantum expertov, ktorí vám vedia poradiť, ktorí vám pomôžu zvážiť. Ale my veríme, že podnikanie je kariérna voľba a že ľudia by podnikať mali, pretože vytvárajú pracovné miesta, vytvárajú zdravé prostredie aj na Slovensku. A naozaj možno ešte treba spomenúť, že my veľmi podporujeme aj rodinné podnikanie, ktoré na Slovensku je veľmi veľkou súčasťou podnikateľského prostredia. Čiže treba prísť, spýtajte sa, my vám radi poradíme a veríme, že naozaj vám pomôžeme byť úspešnými. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Mojou hostkou bola odborná koordinátorka Slovak Business Agency Katarína Rod-Nevedelová.